takže vás vítam u ďalšieho videa. Dneska budeme hrať One Block. Áno, budeme hrať One Block. Konečne, kamo, ja som sa na to tešil. Jo, myslím, že všetci viete, čo je One Block, ale pre tých, čo nevedia, čo je One Block, je tu jeden blok vlastne, ktorý keď zničíme, tak sa regeneruje. Wow. Tak máme tam hore takú tabuľku, že progres, že koľko blokov musíme zničiť a áno, všetko mi tu padá dole. To je super. Takže rovno tu môžeme urobiť väčšiu plošinu a kam, prečo mi všetko padá? Nikam, ale prečo mi to všetko padá? Nepadaj. Vieš čo? Ja by som chcel... sakra. By som chcel všetko... Počkaj, čo je tento achievement? Placed. Aha, takže keď postavíme 20 blokov, tak dostaneme achievement, to je kreatívne. No aby sme... Sakra. Aby sme vedeli, že ktorý je ten blok, ale kam, prečo všetko padá dole? OK, kam, teraz keď zničíme blok, posledný, no tak sa nám, tak budeme mať novú stage, step 1, takže to je, dobre, a čo sa zmenilo, myslím, že sa zmenia bloky, že ktoré budeme dostávať, áno, drevo, dobre, ja ešte rozšírim toto, tak a teraz máme plošinku, teraz by to malo byť dobre, a ja zoberiem to drevo, ďakujem, a ešte ďalšie máme, jo, ináč dúfam, že dostaneme saplingy, lebo takto drevo, dobre, máme tu moss bloky, to sa nám bude hodiť, to je, z toho dostaneme saplingy, ak budeme mať toto. Bone mealy, to potom ukážem. Nice. OK, ja dúfam, že... ale myslím, že keď zničíme tých 150 blokov, tak až vtedy dostaneme kameň. Takže to nebude úplne toto najľahšie. Ale čo ja by som chcel urobiť je... Dobre, takže ja si tu urobím crafting table. Nie, dobre. Urobím crafting table a urobím aj nejaké torčky. Ja som idiotky. Takže urobím aj nejaké... toto. Nejakú sekerku. A lopatu a urobím aj čestku, aby sme tam vedeli odložiť tie veci, aby kebyže náhodou spadneme, no tak aby sme všetko nestratili. Ja to tu budeme majniť. Ďalšie drevo. Dobre, nevadí. OK, 69 to je krásne číslo, to sa mi veľmi páči to číslo, veľmi mám ho rád. Nie, nepadaj, keď zase si odložím veci, lebo nechcem o nich prísť. A mal by som si nejak označiť to, tento, tak, hej, že vlastne tu nad týmto blokom to bude, aby som vedel, že ktorý blok je. A myslím, že by sa tu mali aj čestky spawnovať, kde by sme mali saplingy a tieto veci, hej? Ja už mám pár blokov, lenže ja si počkam do tej ďalšej fázy, keď kameň. Ten kameň asi bude najdôležitejší, lebo zatím čestky sme nedostali, čo sa mi veľmi nepáči. Lebo neviem, jak dostanem vodu a lávu, čo na cobblestone generátor. Takže to je ako... Čau. OK, počkaj. Bratu, ty nikam nejdeš, lebo ja si ťa... OK. Tak od tohto pána by som nechcel prísť, takže láskavo teba tu takto zabedním. Nie, ostaň tam. Tak, tu ostaň, hej. A ja myslím, že asi bude najlepšie, keď to tu rozšírime, lebo nie je tu vôbec žiadne miesto, takže neviem, či by som to mal robiť. Robíme to s oakmi a bratu. Asi najlepšie bude, keď kúpime tie jungle saplingy, takže urobím toto. Tak a ešte čo tu mám? A tu môžem si kúpiť toto, ovečku a kravu. No nemáš tu, že ja tu dám tento sapling a podávam tie bloky. Tak silno teraz držím ten shift, aby som nespadol dole. Aha, dobre, 100 blokov som dal, to je krásne, super. Hej. Dobre, ja idem majniť ten blok. Okay, už sme skoro pri tom ďalšom leveli a mňa zaujíma, čo tam dostaneme. Ja dám, že to bude tá kamenná doba, ako keby, že vlastne budeme dostávať kamenné veci, takže BUM! Step 2. Wow, to sú akože fakt, že super achievementy a what? Prečo dostávam listy? Neviem. Kamo, počkaj, 300 blokov budeme musieť vymajniť na ďalší ten level. Ešte to bude ešte trvať dlho. Vyzerá to tak, že už ani drevo nedostávame. Nie, dobre, to je drevo. Dostal som sapling. OK. Vieš čo, tentokrát už tento sapling tu zasadím. Tak, a tu dám ten sapling. No, ale dobre, nebudem strácať čas a jo. Kamo, ja som dostal ďalší sapling. Bože. Ešte to tu troška Počkaj, čo má tento typik? Aha, ja som ho... ty jeden šuin. Ja som ho udrel, tak on na mňa nasral a všetko zdražil. Že sa nehambíš, kamo.
A ja som dostal styky. Ja som sa tešil, že som dostal toto, ale nie, ja som dostal styky. Ok, mňa zničila práve toto. Sekírka, lopata. To nevadí, ja urobím, alebo ešte ja už robím. Tak, jo, dobre. Neznášam toto. Ešte zničím toto. No, dobre, ja tu ešte odložím veci, ktoré nepotrebujem teraz. OK, už sme skoro pri tých 300 blokoch. A ja dúfam, hlavne, že teraz bude ďalší ten kameň, že budeme mať. Čo to? Bratu, čo tu robíš? OK, aha, takže on sa respawnul, OK, chápem. OK, kúpujem hneď toto. Ani sa s sebou nebavím, hneď to kúpujem, ja to chcem. Ďakujem. Ak ti to nebude vadiť, zález si prosím sem späť. Sem, áno, a nie, Dobre, on sa asi despawne, takže mi to jedno. Kamo, ak spadneš tá... No dobre, kamo, čo tu? A jak získam iron? OK, už sme skoro tam. OK. Step 3, wow, to je super. Dobre, teraz asi zistím, že čo to bude. Ono sa to nezmenilo. Dobre. Rozumiem. Super. Ono sa to nezmenilo. To je... nie, dobre, mením, berem späť. Ok, máme tu kameň, dobre, to sa teším, dobre. No, dobre, tu si urobím Cobblemany a no wow. Ok, ja zničím všetko toto a potom až pôjdem. Počkaj, len tam ostaň, áno, a teraz chcem. No, dobre, to sa ti patrí. Moč, prosím. Kamo, ja chcem viacej kameňa. Please, dajte mi viacej kameňa. Ok, ďalší semienko. Toto. To si už dám do čestky pre istotu. Nerastie to, nejak sa mi nepáči. Ja to tu rozšírim, lebo ešte spadnem. A nechám to tak zatím. Ok, urobím aj ešte pár stykov. A teraz urobím tak. A ešte tak. No, dobre. Máme už full set. No, dobre. Jo, dobre. A teraz už to, teraz to už bude rýchlejšie. Ok, takže teraz myslím, že teraz keď progresneme ďalej, tak budeme mať, podľa mňa budeme mať potom orečka, ako je uhlie a iron, a aby sme mohli potom si kúpiť tieto veci. Teraz hlavne mi ide o buď ten ice, alebo o ten bucket. Lebo obidve sú voda, lenže myslím, že... Čakajte, nie, to nie. Aha, chápem. Takže buď kúpim toto, alebo kúpim toto. Lebo toto, proste zoberiem ten ice a poskladám ho do packed ice a z toho mi vlastne vytečie voda. Ja si hlavne ten kameň odložím, aj všetko ostatné. A ja by som zobral dirt alebo vieš čo? OK, berem. Ďakujem. OK, chápem. Aj kou tu môžeme, lenže to nemáme čo vypekať možno. OK, takže ja tu, prosím, toto tu zničím všetko, lebo ono je to podľa mňa aj tak jedno už. Ale bol by som rád, kebyže si držíš odstup. Jo, dobre. A teraz to tu budem proste len ničiť. Nejak rýchle. Kamo, aký je tu tick speed? Lebo ja som to len stiahol s internetou. Ja neviem, aký je tu tick speed. Počkaj, tu všetko spadlo tam? Možno by som to mal tu majniť. Kamo, poprosím ťa, drž si odstup. Ty... To je v pohode, on sa spavne späť. Jo, dobre, kamo, ja milujem najviac tie cherry saplingy. Jo, dobre, takže zoberiem zase hlinu alebo možno to urobím s cobblestoneom, tak, ale nepočkaj, zoberiem. Tak, toto si nechám a tu urobím z tohto všetko sleby. Tak a tak, kámo, ja som skoro spadol tam dole. Chápeš to?
s týmito vecami som skoro spadol úplne dole. Si, kámo. Kámo, to ešte koľko treba toho? Ale, počkaj, dobre, tak ja zoberiem aj toto, no dobre. No dobre, tak zoberiem už všetko. Ja som idiot. Bob the Builder som. OK. Aha, dobre. Ale vieš čo, ja tu ešte dám takto. No, pekné, pekné. No, tak sa mi to páči, A ešte to zničím. What the fuck? Dobre. Super. Strátil som úplne všetko. Tak, to si za mňa robíš srandu. Našťastie som nespadol s veľa vecami tam dole. Super, takže... ja by som dal po toto sleb, lenže nemôžem. Musím získať vodu napríklad, takže... Počkaj, kámo, ja nemám ani kameň. Super. Počkaj, a kebyže to takto majním, bolo by to problém? No dobre, aspoň ešte 9 vymajním, aby som mal na celý set. Čau, čo tu robíš? 16 gravel, to nepotrebujem. Toto, koper. Jo, dobre, nemáš nič. Dobre, ďakujem. Aleluja. Mám ťa zhodiť tiež? Preč, choď. No, choď preč, prosím. Vieš čo, ja si nebudem potrebovať toto. Počkaj. Tak, no, dobre. Nebudem asi potrebovať meč, lebo som ho zatím nepotreboval. A kámo, prečo? No, dobre. Kámo, odstup. Nie, bodaj by som aj toto urobil. Čakajte, len si trocha nastavím zvuk, hlas. Tak, teraz dúfam, že to znie lepšie. Počkajte. Ale dúfam, že to teraz znie lepšie, lebo som pár nastavení zmenil. Kámo, nehmkaj mi tu, prosím. Ďakujem. Kde zmizol? O nie. Kde? On sa asi tu prekopal. Asi, hej. To je to určite. To je škoda, ja som ho mal tak rád. Neviem, je mi to fakt ľúto, že čo sa ním stalo. OK, ja to idem asi skipnúť, či vystrihnem toto z videa, keď sa dostanem k tomu ďalšiemu, ten progres. A prší nám, wow, to je super. Ale vieš, čo sa mi páči, že ešte ten strom tu ani nevyrastol, tak ja to urobím. Tak, a teraz by mal vyrásť. Ja sa stavím, že tie veľké retardované stromy mi teraz nebudú padať. Nie. Ja som sa ešte doteraz tešil, že on sa tu vracia, lenže už sa z toho neteším. Čo? No. Akože... Nie, dobre. Teraz som rád, že si sa vrátil, lebo konečne máš niečo useful. To si určite berem. Nemôžem zobrať viac, ale... Pumpkin seedy to rozmýšľam, či sa mi vyplatí. Víš čo? Počkaj, ja si zoberiem ďalší... Počkaj, ja ešte naťažím ďalšiu hlinu. Počkaj, ale toto odložím radšej. Naťažím ešte ďalšiu hlinu, lebo tá hlina sa... Tu ja chcem ďalších 8 ešte tých... ironov, chcem fakt. Oho, ja som dostal jablčko. OK, a ja to si odložím, to je jedlo, ale daj mi toto, prosím. Ďakujem. A máme 16 toho ironu. Ja si ten iron nechám. A potom, keď ho... vyrastol mi strom. Keď ho budem fakt takže potom potrebovať, tak vtedy ho vysmaltím a toto. Ale už mi vyrastol strom, takže ja ho idem skácať. Dobre, máme ďalšie drevo. To je very good. Počkaj, asi zničím toto, aby sme mohli skúsiť dostať ďalšie saplingy. Aha, dobre, dostali sme jeden. No, dobre. Dobre, dostali sme. OK, bratu, prosím, troška sem poď. O, nie. OK, už sme skoro tam. Ja som ani, to som nevšimol si, ale sme v ďalšom tom a vyzerá to tak, že je tu iron. No, tak to je zaujímavé.
takže máme už tu 60 ironu, ale zoberiem si aj tento iron. A ja asi urobím nejaké torčky možno. Tak, a urobím, dám si ich takto do ruky. No ja myslím, že mám night vision, takže dám to tu, aby sa tu nespawnovali tí mobovia. Prečo sme dripstone dostali ten blok? Kámo, okej, to neviem prečo. Ale ja rozmýšľam, doničujem si tieto túlky a pôjdem a asi začnem expandovať tento ostrov, nie? A čo tu, počkaj, ešte sa pozriem, čo tu má. Vyzerá to tak, že už tu nič zaujímavé nemá. Neviem, na čo tieto mozbloky teraz použijem zatím. Ale počkaj, tu je mod, tu je peaceful? Nie, tu je normál. Potom prečo sa tu je počkaj, dám hard. Ja som idiot. Dáme na hard, aby to bolo troška toto náročnejšie. Sa posral, kamo. Počkaj, ma zaujíma, čo má tento typek pre mňa. Sakra. No čo máš? Ok, zlato, potato, block of resin, to dirt, tak to je zbytočné. Vieš čo, jediná vec, čo by som chcel, je to potato. Daj mi hlinu, poprosím. Či potato teda, pardon. Aby sme to mali na pestovanie. Ale teraz ešte máme vodu, čo má stále štve troška. Ok, zničila sa mi pickaxe-ka, takže asi idem všetko vysmeltiť. Takže urobím takto dve furnensky. Takže tieto furnensky dám sem. A rozdelím to tak. A dám to tak. A tak dobre. Dobre. A jo, dobre. Ja už ani neviem čo. 16 blokov si odložím. A z týchto ostatných blokov urobím takto slaby. A joj. A hej. A teraz postupne budeme rozširovať ostrov. Počkaj, teraz vlastne prší. Jo, vieš čo? Čo ja urobím je, že urobím cauldron a položím to tu, nech sa mi zbiera voda. Jo, to presne urobím. A urobím rovno aj druhý cauldron na druhý bucket. To je najväčšia zbytočnosť, čo teraz robím, ak to nebude fungovať. Ale hej. Dúfam, že sa mi toto naplní, tá voda. Že sa mňa... Robíš srandu? Okľudni sa, prosím. Vôbec som teraz nevyminul všetok iron na 2 cauldrony úplne zbytočne. Tak aspoň keď na budúce bude pršať, tak... Aspoň keď na budúce bude pršať, tak sa mi toto naplní, takže to je v pohode. That's what she said. Jo, dobre, lenže idem ešte dať tie cobblestone sleby, lebo ja som sa s tým úplne v strede prestal, takže... Tak... Ale máme troška rozšírený ten ostrov, to sa mi páči, takže to znamená, že nebudeme musieť to mať všetko naskladané na seba. Takže si urobíme takú troška bejsku, tu takto, dám takto crafting table, hýbaj, čakaj, ja za každý hit on to zdraží. Áno, a dostal som aj achievement. Áno, presne tak, ja som impostor. No, vieš, ja si rovno urobím aj toto, železné vety. Dúfam, že nespadnem s nimi. Tak, mám už aj železné veci, ako všetko, čo budem potrebovať. Jo, idem späť do majnenia. Víš, sa posral ľudí a jo, kam... Zľakol som sa z teba, vieš o tom? No, ukáž mi, čo máš pre mňa. Ak to bude niečo zlé. Tam ideš. OK?
Dobre. Dark Oak Sapling. Sport Blossom. CDčko. To je ale výber. Tak si kúpim toto pre istotu. Idziesz dalej. Čauko. Bye bye. Hovorím, nemal nič dobre. Ja som si len zobral tie dva CD, tie saplingy, len preto, lebo kebyže náhodou sa už neukážu, tak aspoň aby som ich mal do budúcna. Tak jo, ak sa vám toto video páčilo, nezabudnite like a sub. Tak aj, dovidenia. Či čo? Bye bye.